všade po okolí som videl žltú farbu a to je taká vláda jednej farby, tak ja to nemám rád. Keď sú už možnosti na to, aby sme si mohli vybrať a samozrejme lacnejšieho partnera, tak prečo nie? A je to veľmi jednoduché to zmeniť. Keď som počul o podmienkach telefonických, mailových, cez internet, dá sa to zmeniť veľmi rýchlo, ale o čo ide? Ide vlastne o peniaze. Čiže ušetríme veľa peňazí. A toto je vlastne najdôležitejšia vec, že keď si zmeníme dodávateľa RWE Gas, tak ušetríme 12%. Ja by som chcela poprosiť pána Hajdu a pána Kulu, aby pristúpili k oficiálnemu podpisu prvej zákazníckej zmluvy pre domácnosť, takže nech sa páči. Prvoradou výhodou je výrazná úspora, takže hlavne dneska v tých ťažkých časoch myslím, že toto tie domácnosti poteší, že môžu ušetriť. Zatiaľ v tomto momente garantujeme tých 12% zľavu na prvých 12 kalendárnych mesiacov. Ďalej garantujeme, že tá cena bude vždy nižšia ako má dominantný hráč. Je to v souladu s celkovou situací, co se deje na energetických trzích. Vidíme, že ty liberalizační změny přinesli výhody pro spotřebitele a my jako spolehlivý dodatel u toho chceme být jako jedni z prvních, takže tradičně dodáváme v zemích jako koncern RWE všem skupinám zákazníků, takže i na Slovensku chceme dodávat všem skupinám zákazníků a jsme rádi, že zákazníci z toho budou mít možnost profitovat. Vzhľadom na súčasné podmienky na trhu, tak odporúčame zákazníkom, aby stihli podpis zmluvu s nami do konca júna tohto roka. A v takom prípade garantujeme, že na tú najbližšiu vykurovaciu sezónu už budú šetriť za RWE Slovensko.